bielý a čierny. Takže sa nám priblížili a teraz si ich bude detailne pozerať, každého posudzovať, každého jedinca. Ide o pohyb tam a späť. Poviem vám, čo si rozhodca všíma. Všíma si hlavne paralelnosť pohybu predných a zadných končatín. Všíma si nesenie hlavy, nesenie krku, výraz tváre prípadne pri iných plemenách. Vidí pri tomto, ako, ja vám to poviem ľudovo, ako čaptajú nohami. Hlavne vidí pohyb latia, pacient,